Vynikajúci herec a známy komik Marcel Nemet sa narodil v Kremnici, 30 rokov žije v Bratislave a momentálne býva romanticky pri jazere v Senci. Už v skupine Kopitovci so Savom Popovičom a Mravcom ukázal svoj komediálny talent. Koľko je to rokov? V Lani bolo 25 rokov, čo vznikli Kopitovci. Je to... Ja som si zapálil sviečku a kúpil som si tortu. Je veľmi milé, že aj dnes, po tak dlhom čase a po tom, že som zmenil svoj šatník z MK na XL-ko, si ma niektorí ľudia pamätajú, to je zázračné a poteší to. Veľmi to poteší. V Bratislave vzniklo nové divadlo, ktoré založil známy režisér Karol Vosátko a asi nie je náhoda, že sa vraciaš ku komediálnemu žánru. Som šťastný, že existuje divadlo La Komika. Je to vlastne divadlo, ktoré založil Karol Vosátko, ktorý si to podľa mňa veľmi zaslúži, pretože po rokoch strávených v Gunagu a po tej práci, ktorú on odviedol, autorského divadla, naozaj takej komédie v tom pravom zmysle slova. S herečkami Elenou Podzámskou a Zuzkou Vačkovou hráte spolu v novom predstavení. Ako sa volá a ako vzniklo? Navždy alebo nikdy. Je to predstavenie, ktoré vlastne vznikalo 3 roky. To sme ešte netušili, že to budeme hrať v divadle La Komika. Možno, že pán Karol tušil, ale my ešte nie. A pred 3 rokmi som sa tak ráno zaraz zobudil v tábore. A hovorím si, že veď Marcel, ty divadlo by si mal robiť, nie? Veď to je to, čo ťa naozaj naplňa. Lebo divadlo je droga. To nebudeme hovoriť, že nie. Je brutálna. Bez ohľadu na to, aké je veľké to divadlo a koľko ľudí tam príde, je to proste droga. A tak som zavolal hneď mojej veľmi dobrej priateľke Elenke Podzámskej, že či do toho pôjde, ona jasné. Vybrali sme si režiséra Karola Vosátka, koho iného pochopiteľne, a do partie prišla ešte Zuzka Vačková. A vlastne sme sa 3 roky stretávali, respektíve 2 roky stretávali tak, že sme si rozprávali rôzne príhody zo života nášho, našich kamarátov, našich známych. A vzniklo predstavenie, kde každá jedna replika, ktorá tam je, každá jedna situácia, ktorá tam je zo života. To znamená, nič tam nie je vymyslené, tak akože že by bolo úplne že fiktívne. Všetko tam je založené na reálnych skutočnostiach, reálnych ľuďoch, reálnych situáciách. Autor je Karol Vosátko, samozrejme. On bol ten, ktorý to spisoval, ktorý tomu dodával tú divadelnosť, aj v tom, aby to spolu súviselo. To znamená, že keď sa niečo povie na začiatku, tak na konci zistíme, že to malo zmysel, že sa to na začiatku povedalo. Takže to nie je samoučelné. Takže autorom je samozrejme Karol Vosátko, je režisér, a so Zuzkou Vačkovou a Zeňou Podzámskou sa fantasticky hrá. Sú to úžasné kolegyne, skvelé herečky, o tom nie je pochyb. On je aj psychológ, zároveň je schopný viesť toho herca, čo je veľmi dôležité. A fantasticky sa mi s tým pracuje. Asi to nie je pre každého, pretože nie každý je zvyknutý zrejme na takú mravenčiu prácu, ale som veľmi šťastný, lebo práve tou mravenčou prácou a takým tým dôrazom na detail sa tie predstavenia líšia od tých iných predstavení. Keď sme pri zvláštnych režiséroch, ty si robil aj so slávnym Janom Švankmajerom. Som šťastný, že som mal tú možnosť a tú šancu a že som dostal tú príležitosť točiť s takým veľkým režisérom, ako je Jan Švankmajer. Dá sa povedať, že to je svetový formát, minimálne európsky teda určite. Bola to úžasná práca, pretože taká netypická tým, že to bol animovano hraný film. To znamená, že nenatáčali sme klasicky jednotlivé scény v reálnom prostredí, ale s takým kľúčovacím pozadím vzadu. A ja som vlastne točil len také jednotlivé akoby fotky. A oni to potom skladali v tom štúdiu dokopy a vznikol z toho nádherný, farebný, surrealistický film, ktorý priznám sa, že sa nedá pozerať viac ako 2-krát za sebou, lebo to je trošku náročné pre diváka. Prežiť svoj život sa to volá, je to vlastne posledný film, ktorý natočil, taká trošku aj autobiografia pána Švankmajera. Bola to fakt naozaj úžasná práca, on je veľký človek. Nie každý dokáže pracovať s tak náročnými režisérmi.
Pre niekoho to naozaj môže byť problém s takým režisérom pracovať, ktorý od teba vyžaduje, má neuveriteľne nároky, vyžaduje detailnú prácu, bazíruje naozaj na takých veciach, na ktorých by iný režisér nebazíroval. Tak pre niekoho to môže byť otrava, alebo možno aj traumu môže mať z toho. Pre mňa je to škola. Pre mňa je to škola. Pre mňa je to obrovská škola. Posúva ma to neuveriteľným spôsobom dopredu. Veď keď ľudia s takým menom a s takou skúsenosťou, ako sme tu menovali tých režisérov, tak oni majú za sebou kvanta robôt rôznych, kvalitných. Takže by som bol blázon, keby som sa zoprel voči takémuto niečomu. Málo divákov asi vie, že ty sa už veľa rokov venuješ aj neziskovej činnosti, a to práci so šikovnými a talentovanými deťmi. Založili sme občianske združenie a snažíme sa pomáhať šikovným, nadaným deťom, ktoré majú akorát tú smolu, že ich rodičia nie sú na tom finančne najlepšie. A takých je veľa. Ale zároveň sú to deti, ktoré sú naozaj šikovné, ktoré majú školskú dochádzku v poriadku, učia sa dobre a sú talentované. A založili sme vlastne občianske združenie na to, aby sme realizovali niekoľko projektov. A dokonca jeden projekt realizujeme už 5. rokom. Prišli labute. Idem ich krmiť. Ako občianske združenie realizujeme viacero projektov, konkrétne jeden, ktorý sa volá Na palube jednorožca, tak tento rok už bude mať 5. ročník, respektíve už 5. rokom ho realizujeme. Je to projekt, kde deti s nami absolvujú od septembra do júna 4 rôzne kurzy. Buď kurz herectva, alebo kurz kreativity, alebo kurz prvej pomoci, respektíve kurz seba záchovy, v rámci ktorej je aj prvá pomoc. A potom kurz tanca. Kurz tanca absolvujú s majsterkou sveta juniorskou v hip-hopovom tanci. A vraj chystáš aj ďalšie účinkovanie v ďalšom slovenskom filme. Prvý slovenský horor film, ktorý natočil Robo Slovák, spôsobom takým, že chcel natočiť horor, ale zistil, že na to nemá peniaze. Tak natočil film o tom, ako sa u nás nedá točiť film. A bol to horor. Áno. A myslím, že sa mu to podarilo a tam som účinkoval v takej jednej šílenej scéne, keď bol na paralympijskom výbore dohadovať, či by mohli paraolympionici hrať u neho vo filme, pretože potreboval taký záber, kde budú akoby v chladničke zavesení ľudia bez ruky alebo bez nohy. A títo paraolympionici, oni niektorí nemajú tieto končatiny. Tak som hral z okolností slepého lukostrelca. Takže to bola prvá skúsenosť, teraz som s tým točil ďalší film. No a môžem sa pochváliť, že píše, momentálne už prvá verzia scenára, píše film, ktorý je konkrétne na mňa písaný a prezradím, že sa bude volať Das Bethlehem a budem tam hrať kňaza, ktorý bude na vozíčku. Viac neprezradím, ale bude to šílenosť.